Keď si moje video ako Moon ide za mnou nevidel, tak ti vyskočí v karte, pozri si ho, lebo toto video ti nebude dávať zmysel. Колбасер по пояс голый. Бочка бас, колбасик, солод. Бочка бас, колбасик, солод. Fúkať. Ja už nestačím. Jsi zlobivá holčička, taky sexy kočička. Potřebuješ vychovat, dostat na zadek. Za to jaká seš, si tě vezmu na výlet. To bys neřekla, vezmu si tě do pekla. Vezmu si tě do pekla. Okay. Dva stredný odsúdený na 20 rokov kvôli tomu, že z tej kapsulkový na ňoho vyťahli nôž. Tvoj trest spočíva v tom, že budem musieť čítať Roblox knižku. Keď ju prečítaš, tak dostaneš Robux kartu na $10. Cože, já můžu pracovat jako rozvážeč. A few moments later. Ja to serem. Колбасер по пояс голый. Neviem, či to furt Roblox knižky. Musím nejak utiecť. Ale jak? Колбасер по пояс голый. Takže, první náš cíl je velice easy, protože moje kontrola odešla na hajzl. Tady tohoto je velice easy, tak projdu tady tak. Tak hezky otevřeme dveře. Co? Aha, to je na kód. You never see it coming. Aha, super. To jsem si odletoval, můžeš se tak hladně vrátit. Колбасер по пояс голый. Takže, teď potřebujeme najít kód. Předpokládám, že bude v počítači. Ovšem teď chtěl někam si nějaký hry a volal se svýma kamarádma, že půjde na nějakou vodka party. Tím pádem měl odejít na 2 hoďky. To znamená, že by se mohli kouknout do kompu a možná i utéct. Čus, dobrou hodiny se vrátím. Ok, jdem na vodka party s kamarádem. Run. Jupi! Konečně jsme sami! Mám bys mi vůbec na ten počítač? Ich hatte eine Frau, jetzt fahr ich Benz. Ich hatte viele Kinder, jetzt fahr ich Benz. Früher trank ich nicht, jetzt fahr ich Benz. Wodka Bojím se, že dostanem výp. no limit, I wanna dance. Ich hab viel Geld, weil ich Europäer bin. Ich hab Big Bock, weil ich Tak se ale tak rýchlo koukněm a vypadněm, tak... no, tak... Heslo. Heslo na dvere 1 je 1, 2, 5, 8, 9. 1, 2, 5, 8, 9. 1, 2, 5, 8, 9. Tak to zkusme. Pojďme to zkusit. Jak to bude fungovat. 1, 2, 5, 8, 9. No, to bude fungovat. Tak je to toto. 1, 2, 8, 9. Co? To tam nejde. Колбасер по пояс голый. Podkomodlík bol dobrý na zapiják. Tak ten sa tam teda dobre opil. Už je večer a povedal nám, že máme ísť spať. Že sa mi samozrejme nechce a príde mi celkom už trošku také nepriateľné, že proste odišiel na vodka party. Je to príde také trošku divné, nepríde mi to normálne, že aj ja budem nenormálny a budem sa chovať otrasne. Tohle je škola s těmi nejzlejšími učiteli. Ja večer
vrhnem. To uvidíte za chvíľu. Takže, on spí, úplne na totálku a idem ho utíkať z väzenia. Mám dokonca aj baterku. Zase je zamerať spí, utíkne všetci spia. No a toto je naša šanca. To bude prúser. Mám teraz tmy a lampy. Únik z väzenia. Nemáte utekať z väzenia a budete znamenať doživotie. Zhoršovať vydálenský lístok. Ja si myslím, že môžeme utiecť zase, on je zase na vodka party, neviem čo furt pije. No limit. A ja si myslím, že môžeme utiecť znovu, lebo toto mi servírujú, a keď ešte raz utečím, mi budú servírovať na obed kalerát, čo je odporné na obed, ale furt lepšie ako tento hummus. Predtým, ako utečiem, ešte som si zobral pár upgradeov, zoberiem si tieto sluchátka, pretože tieto majú všetky väzni a on išiel na tú party, jak som hovoril, a on si ich tu zabudol. Takže by ma nemuseli technicky poznať, že som vôbec ja väzeň. To ešte uvidím. No a ešte som si dal jeden upgrade, že klávesnica, a keď mu to proste utúčem na hlavu, keby náhodou tam prišiel. Neviem, jak si to mám nasadiť, ale budem to asi nosiť takto. Dobránka. Ani vám to. Potrebujeme kľúč. To je blbé, to ten kľúč nechal tu. No tak to je super. Si ho dám, krásne, budeme ready. No a ideme tuto, cez bránku. Ajajaj.